Nikto nechcel hrať proti nemu, lebo tam bola jasná prehra, hej. Potom sme skúšali taký klasický, všetky, ktorí sme mali hokejky. Keď sme hrali futbal, tak tenisky, nahádzali sme do stredu kopy, jeden si zavrel oči a rozhadzovali sme to preč. A kde bola jeho teniska, podvádzali sme samozrejme, kde bola jeho teniska alebo hokejka, tak tam sa hádzali tí, ktorí sme chceli hrať s ním. Čiže tam už bolo predurčené to, že chceme hrať len s ním, lebo tam bola zaručená výhra. Tam boli také situácie, že hrali sme hokej, 3, 4, 5 gólikov, išiel domov, stiahli ho, otec, rodiča zakričali, ideme domov, išiel domov, hrali sme, vyrovnali, zakričal z balkona, jak sme na tom, remíza, zbehol dole 2-3 a išiel znova domov. Veľké veci tu robil s tatkom, keď hrávali proti sebe tenis. To boli hukoty po celom sedlisku. To rakety lietali tam do trávy. 40-15, žiadne 40-15, 40-40, je to remíza a ideme ďalej a hráme. A čiara, nečiara, bum, volali susedov, či nech idú pozerať, je out, není out. Každý chcel vyhrať, či tatko chce vyhrať, Pálo chcel vyhrať. Proste ani jeden nechcel prehrať a nasratí obidva išli domov. Obidva išli domov a nebavili sa spolu. A nebavili sa, hej.